Janko Polák. Červený roh Adrián Michalec. Dýchaj si výborne. Dýchaj si a tvoríš. Dýchaj, tvoríš. To je ono. Dýchaj si priamky, hop. A švihové, dýchaj. Zadný hák. Hop a oplacaj. Dýchaj. Dýchaj si a tvor, hop. Dýchaj, ruky vyhoď, hop. Ručky hore. Hop, to je ono. Hop, jednoducho. Pokračuješ, hop. Dýchaj, dýchaj. Hop. Brána dole. Jednoduché veci. Hop, placaj. Tak, to je ono. Dýcháš. Dýcháš a vyjadríš aj týmto vyjadríš. Pojaďo. Stop. Ručky pekne, tvoje ručky tvrdé. Na blízko kolienko. Tak, to je ono. Tak, výborne. Obratím si ho! Stop! Dýchaj jednoduché, raz, dva. Vieš, raz, dva, jednoduché, hop, raz, dva. Dejte ho jedna záleža častejšie, hop. Hop, tak, dýchaj. Jednoduché, na blízko kolenko, hop, to je. Hop, výborne, dýcháš. 30 sekúnd zdvíjak sa tu tam zohýba! To je ono! A vráti mu to! Stop! Fight! Box a kolienka, jednoduché veci, hop! Na telo, bližšie, hop! A zadlažu. Hop! Dýchaj, záver kola, na blízko kolienko, hop! Tak, to je ono. 10 sekúnd záver, Tero, poď! Dýchaj, jednoduché veci, dýchaj, jednoduché veci. To je ono, a oplacaš, hop! Výborne! Výborne, hop! Oplacaš! Hop, výborne! Zadlaž, hop! Hop, výborne. Dýcháš. A doším. Hop, to je ono. Dýchaj. Jednoduché veci. Hop, to je ono. Výborne. Hop. Dýchaj. Hop, výborne. Hop, to je ono. Výborne. Dýcháš. Dýcháš jednoduché. Švihové roh. Dlhé švihové. Hop. Raz, dva. Hop. Raz, dva. Hop. Dýchaj. Hop. Doším. To je ono! Hop, doším. Výborne, Jožko, hore ruky stále! Oplacáš. Na blízko koleno pri tom hlavku! Ruky hore. Hop. A kolienko, to je ono! Hop. Stop! Od seba, pani! A pokračuješ pekne. Raz, Fight! dva. Hop. Dýchaj. Ruky švihové. Hop. Dýchaj. Stop! Výborne! Tej prednej Fight! dolekom. Minútkáčko! Hop. A tej ručky. Hop, raz, dva. Hop, jo. Tak. Raz, dva. To je ono! Musíš oplácať. Hop. A ručky, hop. Prebi to. Dýchaj tvoriť, dýchaj ho tvoriť, dýchaj. Hop, a ručky, raz, dva, hop. Hop, a oplácaj ručky, hop. Hop, dýchaj, raz, dva. Nekop z tej prednej nohy, raz, dva. Ruky máš. Dýchaj. Hop. Máš ruky Zdenku. Raz, dva. 20 sekúnd, Zdenku, záber, poď, poď, Áno. Hop, výborne. Dýchaj. Hop, a musíš aj ty, poď, ručky, raz, dva, hop. poď. Raz, dva. Hop. A koleno! Hop. Dýchaj, záver. Dýchaj, poď, urob záver. Ruky hore, hop. Hop, to je ono. Hop. Hop. Od začiatku. Ruky hore, hop, tak. Raz, dva. Hop, áno. Dýchaj. Poď a bije sa. Hop, tak.
stop! Teda. Pekne prebijačka, poď, musíš makať, poď! Poď, šope, pokračuješ! Minúta! A ideš, pokračuješ, dávaj, ideš! Maťo, poď! Pekne tie ručky, poď! Dýchaj, poď, ideš, hop, ruky, raz, dva! Poď, znova! Dávaj, poď! Poď, hlavne ty! Hop, tie ručky, hop, poď! 30 sekúnd, poď! Dýchaj, hop, poď! Chápeš? Poď, Prácuj, dávaj, ruky, makaj! Pobij sa, dýchaj, poď, pobij sa, makaj! Písa, dojalo! Dýchaj, makaj! Písa, dojalo! Dávaj, písa! Dojalo! 20 sekúnd, poď! Písa, dýchaj! Od seba! A nie, dávaj! Nie! Dojlo, tvrdo! Dojalo, dávaj, písa! Písa, písa! Červený roh Adrián Michalec.